8 rokov. Fero, čo je? Jaký 8 rokov? Simča! Maxim má už 8 rokov. Za ten čas sme toho zažili veľa. Úspechy, ktoré nás motivujú a pády, ktoré nás naučili vstávať. Ďakujeme našim obchodným partnerom za príležitosti, za dôveru, ale hlavne za trpezlivosť, pretože vzájomná spolupráca nás posúva dopredu a vďaka tomu je naša práca zmysluplná. Maxim je tam, kde je, vďaka všetkým ľuďom, s ktorými sme kedy spolupracovali. Každý pridal svoju tehličku, či už do múru úspechu, alebo do steny, do ktorej sme párkrát buchli hlavou. Ale viete čo? Aj za tie steny ďakujeme, lebo len tak sme sa naučili stavať pevnejšie a múdrejšie. Maxim 8 rokov, to nie sú len príbehy, zážitky a skúsenosti, ktoré nás spravili silnejšími za tú dobu. Ale je to veľká vďaka hlavným partnerom, kolegom, rodine a priateľom, ktorí v nás verili, veria a hlavne veríme, že veriť budú. Erik a Katka, prajeme vám v mene celého Maxita za všetkých kolegov všetko len to najlepšie, veľa šťastia a také asi najväčšie prianie je čím menej neúspechov a čím viac úspechov. A ďalších 100 rokov vidíme sa o rok zase. Ahoj.